Úvodom apríla 2024 sa s kvitnutím jarných kvetín roztrhlo v rece. Striedanie dažďov a teplých dní urobilo z apríla kvetnatý máj. Pred 2 rokmi sme v Gemerskej Hôrke obdivovali ohlasovačov jary, hlaváčiky jarné. Teraz sme sem zavítali s nádejou, že nás tu potešia už aj kosace nízke. Stalo sa. Máme slnečný, teplý, nedeľný deň. Od vlaku kráčame do Gemerskej Hôrky, tak ako minule, pešo. Vtedajšia jar bola suchá a suchá bola aj odvodňovacia štôlňa pod traťou. Teraz odvodňuje. Voda do štôlne preniká cez praskliny, horná časť už vyschýna. Jaskyňa v závere štôlne je však plná vody, vyvieračka nestíha a preto tlačí vodu cez betón štôlne. Domáci nás nevidí rád. Vody zo štôlne je viac ako z vyvieračky. O tom, že je vody v podzemí teraz dosť, nás presvedčila aj vyvieračka Pivničná diera. Aj tá bola minule suchá. Tak ako studnička, kiškút. Ale čuči. Usilovne tečie aj z vyvieračky foráž. Tohto roku je 7. apríla skutočne ako v máji. Prešli sme si aj kúskom náučného chodníka Krasovej Javy Hôrky, ktorý vedie cez oblasť s červeným pieskom. Terra rosa, čiže červenica, miestne vereš, je v skutočnosti vápenec rozpadnutý v teplom mori. Popri železničnej zastávke vlaky už nechodia. Náučný chodník zachádza aj k vápencovému ostrovčeku uprostred polí s názvom Skalica, kde by mali kvitnúť aj kosace nízke. Nejde. Kvitnú. Stačí, keď vznikajú prvýkrát, vy to už poznáte, to je veteranie. Je to také, akože trochu Cestou k vrcholu rástli skromne
Za ním nás čakala doslova záhrada kosacov. Vo všetkých farebných modifikáciách. Tie staršie síce nočné mrazy chytili, tie mladšie sa radostne vyhrievajú na horúcom slnku. Tešíme sa spolu s nimi. Neboli, ale... Chceš začať? Jeden otrhnul a druhý sa okamžite vystrčí. Iris pumila, čiže kosatec nízky, patrí do veľkej rodiny kosacov a vo voľnej prírode je chránený. Lokalita Skalica, ku podivu, chráneným územím nie je. Kochali sme sa dlho. Čas pokročil a treba sa dať na návrat. Krasová Skalica uprostred polí je po každej stránke zaujímavý vršok. No tu, čo už bola na tej zábave. Bola, už dva razy tam bola. Taká sranda. Vraciame sa. Ľudské kosti sú... Ďakujem. Myslela som, že bude horšie. No vidíš? Si rada, že si šla tady to však. Popod kamenný most tečie občasná voda. Nemusíte sem, choďte, tá. Aj slepé údolie končiace ponorom bolo minule suché. Voda nič, voda sa stratila. Tu je ponora teraz. Voda sa stratila. Teraz voda mysne v podzemí pred ponorom. Pozri, aj toto, keď bol príval, tak pozri, ako to bolo. Ten upchalo. V závere slepého údolia je odpočívadlo. Dievčatá, takto, zakývajte. Budete vonou, no. Cez okrajový pás Chrapaždín sme prenikli na lúku Hôrky. Už na dolnom okraji lúky nás vítajú hlaváčiky jarné. Ten strom je krásny. Však. Lúka je škrapovitá, zakvitnutá. Lúka potvora. Prosím teba, pozri mi tuto zavistri. Tam mám niečo, nejaký kúsok drievka, lebo zo stromiku dačo. No, ďakujem. Hlaváčiky jarné bývajú žiarivým oživením šedivej krajiny po zime
Tentoraz sa už mierne strácajú v okolitej zeleni. Mali ste tam ostať, ja musím sa schovať taký len. Teraz sa podieľajú na kvetnatej slávnosti jary. Lúka je dlhá a hlaváčikov sú tu tisíce. Nikde inde sme takúto Adonisovú záhradu nevideli. Hôrka je na samom okraji slovenského krasu, ale je jeho kvetnatým klenotom. Jaj. Stranu, áno. Na stranu. V praveku tu bývali aj ľudia, o čom svedčia nálezy v črepovej priepasti. Ja chcem piť. Krasová lúka na hôrke bohužiaľ pomaly zarastá. Napriek tomu, že má nehostinné škrapovité podložie. A bola Lenka s nami na Bukovsky. Za sedlom hôrky je Koniarská planina. Putník európskej jedovací? Hej, on je prúdko jedovací. Bartalová priepasť. 25 metrov má. To je dosť. To beluana sa nedá. Do priepasti žiadnej. Do kraja má napísané. Ale jaskyniari môžu už. Čakať a čakať, kým zazvoní. Daj tam tieň. Taký tieň, aha. Do vlaku máme ešte fúru času a tak sme sa rozhodli cestou do Plešivca prejsť aj kúskom Koniarskej planiny. Lesy sa už zazeleňali a planine plnej hrozivých závrtov a škrapov dodali doslova romantickú atmosféru. Plešivec nie je hlboko. Turistická značka vedie priamo do jeho stredu. Nech nevidno, ako my vyliezajú od radosti. Takže 6 je nakoniec. Zdravíčko. Kde si mám Dobre. Zakončenie bolo ako po výkonnostnej turistike. Dnes to bola bašta.